Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my body twerking, turns up on the way you walking all night long. You got my body jerking with the way your hips are swerving all night. Zdravstvujte, rybiata, zdravím vás Boťo a už u treťom dieli z Minecraftu, Playcraftu, zo serveru, dobre to som pokákal, nevadí. Takže v dnešnom dieli som tu s Čikorom, ktorý tu vykonal svoje potreby. Всем коллюдзе и витами в нашем ďalším następnym videu. Film je. Je polský pozdrav, super. A v dnešnom dieli sme sa rozhodli, že pôjdeme ťažiť a budeme aj robiť aj farmu. A inak máme novú mapu, takže sa veľmi ospravedlňujem, lebo skúšal som to dať na 1.7.2 Minecraft. A nie ešte Craftbookit. Nemusíš to vysvetľovať. Je Craftbookit, ale nevysvetľuj to. Prečo ja som to nenašiel som to tam. To by si musel dávať ručne ten Craftbookit. Však Jo, dal- došiel Mateo. Však áno, ručne. No, to je jedno, no. No dobre, takže ideme ťažiť najprv a potom urobíme na koncu tú farmu. A ešte Cikor tu bude asi len polku videa, takže... No, budem za chvíľku musieť ísť, takže potom tú asi farmu dokončím ja sám. Dneska ešte video bude trošku kratšie. Takže ideme ťažiť, ale kde by sme začali ťažiť? Idem nájsť nejakú jaskyňu. Poďme veľkú jaskyňu nájsť. Máš tam set home? Hej, Dobre. ty? Aha. Tak by som nemal. Poďme chytať rybiata. Deti, to sú deti, ryba sa povie inak, ale nevadí. Ak si chcel povedať, že ryby. Ne, ale oni nemajú moc dobrý slovník. Sa mi nepáči ruský slovník, ale chcem ísť na ruštinu, bo nemčina je blbosť a učina sa hrozná učiteľka. Azbuka, v tom sa povie azbuka. To sú azbuka. Publikovane pozerajte, prosím ťa. Ona to pozerať nebude. Ona by. Však nemá ani môj kanál. A jaskyňa. Len aby som jej nepovedal, že nech si pozrie takého úžasného let's playera. Ja, úžasný. Prosím ťa. Budeme cez Slovenčinu pozrieť, budeme sa učívať svoje let's play. Asi sme našli vchod do bane, kamarát. Ohoho, kamo, ja mám železo, ale Dory, že... Inak našli sme minulé železo, asi 4 každý a sme si urobili meč. Smaragdy! Tak ver, to ale... neboli smaragdy, to boli liány. Si zabil. No Tak, ale... mám tu, železo, ale nemám kamenný meč, ten som si že kamenný meč, krompač, ten som si nechal doma asi. A musím povedať, super. Ja nemám žiadne železo, lebo potrebujem si robiť, robím si to. Oh my god, mini zombie! Kde? Kill you! Teší sa z toho zombíka, keby to je neviem čo. Mini zombie. No a? Sa narodí len raz za 10 minút. Narodí sa. No ale asi tu mám sekeru, takže si naťažím drevo. Ale Dory, že to je drevená sekera. Zase mini zombie, vypadni! Ťažíme drevko, toto ani nemusím popisovať, toto ťaženie dreva, lebo iba trochu si naťažím drevo. A poviem si urobiť kamenný krumpoč, čo som si naťažil. Super, Poviem ja mám vyťažiť železo. Železo more, železná tyč, táto more, to je žaká kvalita more. A to panky z plastu more. Dobre, crafting table by Super, ja mám 24 železa, neviem, či ťa to zajíma. Nezajíma. Aha, máš 24? Ja nemám žiadne, ale našiel som túto. 26, 27, 28, 29, 30. Ja som blbec, ale nevadí, aspoň som si urobil aj kamennú sekerku, čože Jo, dobré. úplne súhlasím. Dobre, máme už aj toto všetko máme. To si vykopeme. Kde je ďalšie železo? Chcem povedať. železo. Nemáš hasak? Čo, hasak? Nemám hasak. Škoda. Hej, koľko toho železa mám naťažiť? Koľko chceš? Super, dotiaľ mám 39. Dobre,
Napíšte, či chcete, aby som akoby ja býval s týmto Rusom, alebo Však prečo nie? že by sme bývali osobitne. Samozrejme si postavíme aj osobný domček, ktorý bude. Vlastne ja budem bývať v padivúdke. Keďže ja mať rúžové izbičky rád. No, bude bývať tej kabli budke, čo sme si sám postavili. A Digital friendly. neviem, kde sa, neviem, kde sa až postel. To je taká erotika budka. Ja mať rúžové farby rád. Tu nebyť železo. Ja kradnú železo. Ja rozobrať vlak. Keby tu je vlak, ty kokos, však už to není. Tak ja rozobrať lokomotívu. No, keby tu do lokomotívy, tak tu tá lokomotíva, keby si tu, tak tu už tá lokomotíva není. Niektorí možno nepochopili, nevadí, lebo tak vysvetľujem, že až. Ľudia, vy ste akí rasisti? Na čo vy myslíte? Takže super, 7 FPS, kto by to bol povedal, lebo Ja keď natáčam mám asi 80 fps, to nevadí. čo to si ty, ja keď nenatáčam, ja mám v pohode 80 fps. A keď natáčam, Ja keď nenatáčam, tam mám 100 alebo 300 fps občas. Ja to machu, že doma máte FPS, keď nás čo tá nenatáča. Dobre, mali by sme 8 železa a je noc, takže ideme domov. Ale 61 železa. Kakaové boby si zoberme. Super. Chceme kakaové hobby. Iba boby sú tam. Zabijte muje pre čikora. Čo? Hovorím, že trepem chvíľiny. No trepeš. Fakt. No. Dobre, mám jeden stack, čo je 86 železa. Nemám, ja mám 63 železa, 64 a vraciam sa domov. Samíňa to nevadí, to drebo samíňa to dáme drebo. To seka jaká Super, samíňa. potrebujem niečo na vypekanie potom, vieš o tom. Mám uhlie. Teraz, troška ti to šušti teraz. No neviem prečo. Super. No, A prečo my tak nemáme počuješ, vyťad. nie? No, takže mám aj niečo na jedenie, jablka, veľa jablok. Šušti. Čo to? Môže byť, už ti to nešuští. Dobre. Takže pozrieme sa, čo sme nazbierali. Wow, 20 jablok celkom dosť. A tu ešte čo. Tak idem home. A ešte, že či by ste chceli, že keď Coolfriend by nemohol natáčať so mnou, tak by som natáčal s Čikorom. Čo vy na to? Čo si ti deje? Čo robíš? Dobre, ahoj. Nie, boje! Dobre, takže idem urobiť pec. Mám, no do ríže. No do ríže, či som omylom položil, ja som si dotrvli. Máme klasy kameň, kameň som vlastne tuto videl. A železo. A to je kameň. Ja čerkovať železo, je to zdravé a zdarma. Asi si urobíme nejaký dom v tejto hore. Alebo proste by sme niečo si urobili v tejto hore. A ja budem bývať na strome, alebo pod mostom. Ty bezďak. Ty postavíš most, hej. Ja stavať most? Čikorové špeciality nesú stavať most, pretože to boli 3 timelapsy v jednom videu dokopy, vieš o tom? To nie. Však môj timelapse trval 30 minút, ale... Takže ja nevstávam mosty. A to bolo stavanie jedného mostu. Super. Až keď som ho dostavil, prišiel som na to, že som použil zlý materiál. A aký materiál? Tak som ho použil cobblestone, som si to nevšímal. A aký si mal používať? Drevo. Aha. Ja som to musel prestaviať. To je... Dobre, máme väčšiu šestku a dám si asi Ja tam máme nastrúhané vajcia. v šibe.
Ja sa idem zabývať na strom. Dobre. Ale ne, veci mi tu nehaj. Som tam pridal troška železa. Troška. Takže... No, Dobre, ja už mám železné nástroje, už mám 2 železné nástroje, to stačí. Dobre, takže Chico sa asi z tohto dielu za mňa asi odlúči, takže... Keďže ja už tu dlhšie byť nemôžem. Není to ani pre mňa dobrý nápad, ani pre nikoho. ty tu samé hodní trpeš. Nevadí. To tam dáš snáď. Čo, dám to tam. To je celkom dobrý diel. Super, v tomto diele sme robili celkom dosť toho. Ešte ja budem robiť farmu a to bude všetko, a ešte volať čo možno. Dobre, tak to bolo z tohto videa všetko, no neprem. To je proste už zvyk. To hovorím furt, tak čaute. Čau. Čaute. Takže Čikor už musel ísť. A ja tu ešte dostanem a natočím pre vás toto video. A spracujem ho všetko tak, takže... Nie dobre, ale zrušil hovor. By vás tu odpočúval, to by mal... Nerušil, ale... Dobre, takže idem urobiť asi ešte farmu a poviem ešte niečo ťažiť. Ale veci si nehaj. A urobím si na oficiál, lebo chcem si zobrať aj to, čo je tú korunu, proste tie listy chcem zobrať. Toto. Toto si asi nechám toto pri sebe. Pri sebe, dobre. Takže idem teraz pre tie listy a ideme ešte aj pre Sugarcane, tam som niekde videl Sugarcane. Kde niekde bol. Kde? Jej, to je veľa, dúfam. A tam je ten Sugarcane, tak ideme preň. A urobím aj farmu a ešte urobím farmu aj na obilia, tak. Co to na Sugarcane? To je cukrová trstina, alebo cukrová trstina. No toto je pekné, ne? Máme ok. A idem teraz pre tie listy. Toto z tých listov, tak ideme toto. A kravy môžeme zabiť aj. Dúfam, že toto nie je napísal, ale však musím to žiadne monstra. Vidíme. To je prasa. A poprosíme to tu trochu džunglu. No moc zážimné toto sekanie listov nie je, ja viem. Ale... A o samote je to nuda, proste nemáte sa s kým o čom baviť. A tak proste, že čo robiť a tak. Sám je to docela nuda. To tleskám tým, čo to zvládnu aj sami, proste ja už som zvyknutý na Cookfrienda, alebo proste s niekým to len tačať. Takže... Ale určite bude nejaká aj tá možno séria, gameplay, let's play, teda... Let's play na... Nie let's play, gameplay to bude. Toto na Crafting Dead, to je Minecraft mod, proste sú tam zombici zbrania, tak. To super mod, ja som to hrával. A celkom mám aj na server dosť veci. Už som to dlhšiu dobu nehral, takže... Neviem, možno sa mi to uložilo, možno mi to takto stalo, možno nie. A ja si trošku stíšim... Zase to... Čítam to na 15. 15, ja som... No, to vypneme. To by mohlo aj stačiť asi. Potom ja toto vysekám, tieto stromy, tuto. Čo potom zostalo. Takže dobre, to by sme mali. Strašne super, 6 fps. Asi si ukončím Skype a... Dobre, ukončujem Skype. Dobre. No nepomohlo to moc. Moc to nepomohlo. Stále mám 9 fps, neviem prečo. Minulom dielu som mal viacej. Nejakých 30 fps. Čiže strašne málo.
pokúsim ešte nejaký ten frame nastaviť a aj toto. Aj Minecraft si nejako nastavíme, aby to nesekalo. Tu máme krovy. Ideme zabiť krova. Trošku ruštiny nezaškodí, alebo zajtra máme ruštinu. Takže... No bože, ťažko ťa trafiť. Keď trochu seká. Trochu dosť. No a nemá zase najlepší kom, takže... Teda vlastne notebook, lebo notebooky sú o polovicu proste menej výkonnejšie sú ako stolné počítače. Dobre, to by sme mali asi. A teraz môžeme ísť urobiť aj tú farmu. Ja si tu nazbieram toto. Semena, semena, bože, semienka. Seedy. Sú to seedy. Nie sú to seedy, áno, sú to seedy. A... Toto asi stačí, idem urobiť farmu. Idem home. A... Dobre, takže koľko mám železa? Železo nám tu je? Dúfam. Áno, ja nám tu železo, čo načažil. Máme to dosť celkom. Železa, môžeme si potom robiť brnenie. A zajtra by už mohol byť aj diel s girlfriendom. Písal mi na Skype, že zajtra môže už. Takže zajtra určite už bude. Dobre, takže ideme urobiť aj farmu na cocoa beans pre sušenky a tak, takže ideme seedy, tu mám jak málo, nie? Nevadí, tu mám sugarcane. No už dosť, tu nemám sugarcaneu. Takže mohli by sme to urobiť, tú farmu a potom pôjdeme možno ešte ku koncu tak ťažiť a tak. No neviem koľko má toto video. Na budúci si už budem dávať aj stovky, všetko. Takže aby sme to aj neprehnali proste, lebo keď to bude dlhšie, vás to nebude baviť a proste tak. Ja viem, sekal mi to a veľmi sa vám za to ospravedlňujem, ale baví ma to natáčanie, chcem pre vás točiť. Robím to aj pre zábavu, ale aj proste pre vás, teda ako proste aby ste sa mali na čo pozerať. Keď napríklad si pozriete nové video nejaké známejšieho let's playera, tak si môžete pozrieť aj moje, keď chcete teda, a dúfam, že sa vám moja tvorba bude páčiť, budem sa zlepšovať. A urobím si aj intro. Tento intro mi robil kamarát a dá mi tam novú pesničku. Lebo tento s tými autorskými právami, čo ste mi písali, alebo niekto mi to tam písal už. Takže ja si tu prechádzam ako Dilino a idem urobiť toto. Urobíme si motičku železnú, kde máme crafting, to je crafting. A skla si urobíme, možno na budúcom dieli budeme mať aj skla. A kde si urobíme túto farmu? Ja by som to dal sem. Sem to dáme. Takže ale potrebujeme vodu. Do ríže. Takže idem naberať vodu. Vodička. Červené mám líčka. Nemá, nenapadlo. Nemám. A... Pardon, mikrofón. Dúfam, že... To moc nepuklo. Takže vykopíme si jamu. Ale... Mám nápad, takže... Koľko je toho? 3 a 13... Takže asi... Mám to takto. Tak to môže byť. To bude pre... To je pre vodu, ale ešte musím zobrať vodu potom, takže... Tak... Ešte pre vodu. Nie, nechce padnúť. Nie, dobre. Lebo strašne malé FPS-ka mám. Nájdeme sa do tohto a ja ho. Takže... To je naša sexy kadebudka, čo Čikor postavil. Tuto a tuto. A ešte tam do ríže. Takže ideme ešte nabrať vodu. Dúfam, že už na budúce bude mať väčšie FPS-ka.
minulé keď som natočil som mal vážne väčšie ako teraz, takže neviem čo s tým môže byť. Optify mám všetko, takže neviem. Všetko mám vypaté, aby to proste mi nesekalo. Takže dobre. Ja sa najem a môžeme začať sadiť semená. Na to z tejto strany. A keď si to stanice mohol dať, no to je jedno. Asi to stane bez sugarcane. Samozrejme tá farma potom bude väčšia a tá farma bude potom väčšia a urobíme to aj nejako pekne si to tu spravíme, proste môžeme si urobiť aj niečo dole, že túto budeme mať proste v tej jaskyni niečo napríklad sklad alebo tak, ale to všetko do na budúcej časti máte sa na to nie že tešiť, ale proste jak to povedať, neviem. No zvodní sa, neviem jak to povedať. Dáme to sem, dáme sem. Až 4 cukrové časti si necháme. Inak už na knihu potrebujeme, sa mi zdá, áno, leather. Robíme si knihu. Ale kniha sa robí, aha, určite, fitne. Čo vlastne máme, takže toto sa robí kniha. A poviem si ju potom, aj keď budeme mať niečo, tak budeme si niečo tovať kniha a tak. Takže toto si nechám, to dám sem. Asi ešte dám ešte 2 šestky. To ešte nechám. A idem ešte urobiť teda, no, určite farmu na tieto kokoviny. A chcel som aj toto preto, lebo aby sme to nejako skrášili, nie že by sme mali tak iba drevo a tak. Ja si myslím, že to môže byť aj tu. Tak, to 4, je to 4. Je to 4, to je takto okolo. To. Budeme robiť farmu na kušenky, teda budeme vlastne vyzerať potom kušenky. Môžete mi potom niečo aj automaticky robiť z boku a tak. Tak, teraz a potom asi to robím tak okolo, keby nejakú farmu. To bolo takto. Takže to je 10 livok a ideme, neviem teraz čo na toto urobiť ako pekne. Prepáčte ľudia, behla mi do izby babka. Áno, babka, som babky. Takže ako to budeme robiť? Neviem, nechám to asi už na budúceho dielu, potom to urobíme aj nejako s coolfriendom pekne. A to by mohlo byť aj všetko z dnešného dielu, bol trošku nudnejší, prepáčte. A aj sekavejší. Naše sklepy sú super, to je veľmi super. Možno vyrastol toto, tie kakaové, toto, vody. To je dobré. Bolo to trochu nudnejšie, viem, prepáčte.
A takže to by bolo asi z tohto dielu všetko. Sme trošku naťažili. Trošku. Máme asi nejaký stack aj dačo, no presne stack železa a aj veľa už za celkom. Potom robíme aj točky a tak, budeme aj znova ťažiť a budeme asi aj ešte preskúmať jaskyne, toly a tak. Dobre, takže ja sa s vami lúčim z tohto dielu a dúfam, že sa vám páčil. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte dislike. Ja viem, vážne, prepáčte mi, že to seká, ale na budúce proste dúfam, že to seka nebude, pokúsime sa nejako spraviť, opraviť, všetko možné, aby to nesekalo. Takže ak sa páčilo like, ak sa nepáčilo, dajte kľudne dislike, nebudem sa hnevať. A ak ma chcete podporiť alebo niečo podporiť, proste v ďalšej tvorbe, teda, no vlastne v tvorbe nových videí, tak dajte odber, budem len rád. A po prípade, keď chcete, zdieľajte môj kanál, iba keď chcete, nenútim vás do toho. Všetko je dobrovoľné, ale nemusíte to spraviť. Takže, čaute.